Poď si so mnou urobiť jednoduché líčenie, ktoré zvládneš aj keď máš už po 50-ke. Základom je dobre pripravená pleť a potom začínam fixačným gelom pod make-up, ktorý vyrovná vrásky, pory a pripraví pleť, aby make-up držal počas celého dňa. Tu si už nanášam CC krém, je to ľahučký tonovací krém, ktorý vyrovná tón pleti, pozakrýva začervenania, je perfektný na zrelú pleť, pretože nezalieza do vrások. Korektor na očné okolie vo farbe takej, ktorá zakryje také modré, tmavé kruhy, nerovnomerný tón v okolí očného okolia, ale takisto ho vieme použiť napríklad na začervenania okolo nosa alebo nejaké tmavšie pigmentové škvrny, ktoré sa nám nedajú prekryť pomocou CC krému, takže si s ním dokonalo upravíme to očné okolie a aj takéto nedokonalosti na pleti. Aby to celé poriadne držalo, zafixujeme to hodvábnym púdrom, ktorý si nasypeme do viečka a pomocou veľkého gulatého šteca povtláčame do pleti. Jednak zafixujeme ten púder, jednak si pridáme ako keby ďalšiu vrstvu, ktorá zakrie nedokonalosti na tej pleti. No a tu už ideme na líčka, začíname kontúrovacím púdrom, potom pokračujeme lícenkou v takej ružovo-broskinkovej farbe a na záver si pridáme trošku lesku, trošku rozjasňovača, môžeme pridať aj na nožtek, pod obočie a nad hornú peru. No a keďže som hovorila, že ide naozaj o jednoduché líčenie, použijeme stále tú istú paletku, ktorú sme používali na líčka a zvýrazníme si horný očnicový oblúk pomocou konturovacieho púdra. Ružovú lícenku si dáme na taký stred očka a do vnútorného kutíka si dáme rozjasňujúci púder a takto to všetko pekne prepojíme. Potom použijeme vodeodolnú konturovaciu ceruzku v tmavo-hnedej farbe. Hornú linku potiahnem len do asi polovičky oka a spodnú do vlastne vnútorného očka a pekne pomocou šteca guľatého a pomocou konturovacieho púdra to rozmažem, aby to nebolo také prísne, také silné, aby to pôsobilo tak prirodzene. Riasenku teraz používam Ultimate v takom hnedočiernom odtieni, naozaj veľmi prirodzený odtieň. Krásne tie riasy predĺží, nezlepí, porozdeľuje a dostanem sa s ňou aj do vnútorného kutíka veľmi ľahko. Moje tetované obočie už stráca farbu, takže si ho trošku vyčešem pomocou priesvitného gelu, ktorý mi ho aj zafixuje, a potom pomocou gelu farebného ho trošku zvýrazním, aby nebolo také zašednuté a aby pôsobilo trošku sviežejšie a hlavne, aby sa hodilo k odtieňu mojich vlasov, pretože som už prešla na svetlejší odtieň. Takže takto si vieme prispôsobiť to obočie a myslím si, že to vyzerá celkom fajn. No a na pery som použila vodeodolnú konturovaciu ceruzku v takom jemnúčkom nude odtieni. Tie pery som si linku zväčšila a vyfarbila vlastne po celej vnútornej časti, aby mi rúž dlhšie vydržal. Rúž a lesk na pery sú v takom krásnom jemnom ružovom odtieni, ktorý krásne zvýrazní pery. No a toto je môj výsledný look. Všetky produkty vo videu vieš zakúpiť u mňa a veľmi rada ti poradím s výberom.